to vydrží, postarajú tí naši zverejci. Práve oni nám chcú tieto krásne chvíle spestriť kultúrnym programom, ktorý si pripravili spolu s pani učiteľkami. Začali by sme s maličkými deťmi, ktoré navštevujú Lienkovú triedu, tak ako sa teraz voláme, a vedie si ich pani učiteľka Danka Obrtáčová s pani učiteľkou Martinkou Habovou a dobrovoľníckou praxou Mariankou Grešovou. Ako ďalší bod programu budú naši predškoláci, ktorých si vediem ja, doteraz som si ich viedla s pani učiteľkou Aničkou Kovančakou, ktorá sa vydala Hajdukovou, ale tá už odišla, má príjemnejšie povinnosti, je na materskej dovolenke. A s pani učiteľkou Vočákovou, ktorá mi pomáha pri spevácko-tanečnom krúžku, ktorý pri veľkej triede uskutočníme s deťmi. Obec Hadovka má bohatý folklór, ľudové zvyky, tradície, obyčaje, ktoré sú špecifické tým, že sú oravské. Je veľmi dôležité, aby sme našim deťom zverencom v tejto dnešnej modernej dobe pripomínali dedičstvo našich predkov, uchovávali deťom lásku k piesňam, k tradíciám, zvykom. Podnecovali deti k tomu, aby nachádzali a obhajovali spôsob života, múdrosť našich predkov a čerpali z nej pre svoj budúci život. Náš školský vzdelávací program je zameraný na ľudové zvyky a tradície a prostredníctvom kružkovej činnosti vlastne im tieto tradície približujeme. Vyhľadávame talenty, ďalej ich rozvíjame a pripravujeme pre deti do základnej školy, kde budete mať možnosť vidieť aj našich bývalých predškoláčikov, terajších prvákov a budete môcť posúdiť, ako sa tí tanečníci mali zlepšujú a zdokonajú, posúvajú ďalej. Prajem vám všetkým príjemný estetický zážitok z nášho vystúpenia. Spievať, kesiť, malovať,
Thank you.
Thank you.
žiačkom, aj našim škôlkárom a hlavne ich pani učiteľka, ktoré si s nimi pripravili tento kultúrny program. Vážená pani riaditeľka, pán starosta, milé moje kolegyne a zamestnanci materskej školy, milí rodičia, milí poslanci, vzácni hostia, dovoľte mi, aby som sa vám v prvom rade poďakovala, že ste prijali naše pozvanie a kde si chceme pripomenúť začiatky aj vlastne celý priebeh materského školstva v obci Hladovka. 50 rokov. Je to málo alebo veľa? Myslím si, že dosť na to, aby sme si spolu zaspomínali na tie krásne chvíle, veselé, ale aj trpké, ktoré život so sebou prináša. Áno, 50 rokov uplynulo od tej chvíle, kedy sa otvorili prvýkrát brány materskej školy v obci Hladovka. Bol to dátum 12. septembra 1966. Som veľmi rada, že prijala pozvanie medzi nás prvá pani riaditeľka materskej školy, pani Antonia Bránická. Dneska to sa prvá. Za tých 50 rokov opustilo naše zariadenie mnoho detí. Pôsobilo tu veľa učiteliek, upratovačiek, kuchárok. Doba sa mení, ale deti ostávajú stále iba deťmi. Sú náročnejšie, vnímavejšie, ale sú stále deťmi, ktoré majú rady rozprávky, spev, pohyb, úprimnú lásku. My sa snažíme, aby sme im dali všetko, čo môžeme, žiť, učíme ich žiť v kolektíve, prispôsobovať sa, navzájom si pomáhať. Vytvárame pre nich zdravú klímu v materskej škole. No nie, to je a bola naša materská škola, ktorá má už 50 rokov. Je to aj radosť v očkách detí, na karnevaloch, športových podujatiach, súťažiach, či dni rodiny alebo vystúpeniach ku dňu matiek a veľa ďalších akcií, ktoré pre deti, ale aj pre rodičov robíme. Škôlka pripravuje na čas, ktorý, keď malý človečik vstúpi do sveta veľkých ľudí do veľkej školy. Nie je nám jedno, ako vkročí, či je pripravený, alebo nie. Je to práca náročná, ktorej výsledky nevidieť zo dňa na deň. Treba na to vyložiť veľa úsilia, trpezlivosti. Bez veľkej lásky k deťom by to žiadna pani učiteľka nedokázala, lebo nieraz im musí nahradiť mamu, pritúliť, pohľadiť, pofúkať polienko, utriť slzičku. Pritom nám pomáhajú tety kuchárky, teta upratovačka, preto im patrí veľká srdečná vďaka. Sú medzi nami žijúce pamätníky, moja kolegyňa Danka Vrtačová a ja, ktoré tu už pôsobíme spolu. Takisto pani učiteľka Martinka Habová, ktorá je tu od roku 2004 a po súčasnosti je 12 rokov. Z bývalých zamestnancov musím spomenúť Terku Lofajevu, ktorá pracovala v materskej škole Hladovka od roku 1975 do roku 1989, to je 14 rokov. Dánka Vadelová, ktorá pôsobila medzi nami od roku 1978 do decembra 1987, to je skoro 10 rokov. Zuzka Simoňová od roku 1990 do decembra 1994, 4,5 roka. Sonia Barošová od roku 2001 do roku 2005, 4 roky. Z prevádzkových zamestnancov musím spomenúť Bronku Bušovu, ktorá odpracovala v našej materskej škole od roku 1978 do roku 1998, to je 20 rokov. Hanka Vojtečková, najskôr ako kuchárka a potom sezónna kurička od roku 1982 do roku 1999, to je 17 rokov. Marka Špraláková, pomocná sila v kuchyni od roku 1984 do roku 1991, 7 rokov. V súčasnej dobe pracuje ako zastávať profesiu školničky Katka Jablonská, ktorá pôsobí v materskej škole už od roku 1999 po súčasnosť, to je 17 rokov. Osadenstvo školskej jedálne už v zrekonštruovanej budove bolo nasledovné, tam pracovala Hanka Kubicová, ktorá pôsobila ako hlavná kuchárka od roku 1996 do 10.4.2004, to je 8 rokov. Po jej odchode nastúpila na jej miesto Helka Greštiaková, ktorá tam pracuje po súčasnosť a
vedúcou školskej jedálne je Marianka Škrabeková, ktorá naša odchovankyňa pracuje od roku 2007 po súčasnosť. Pomocnými silami sú Janka Korčeková od roku 2005 a Janka Šikyňová od roku 2013. Ostatní zamestnanci, ktorí písali s nami dejiny materskej školy a ktorých som teraz nespomenula, sú zaznamenaní v biletine, ktorý ste dostali. Dúfam, že som na nikoho nezabudla. Náš kolektív sa neuspokojuje s málom. Každý rok prichádzame s niečím novým, čo by deti, rodičov, ale aj nás samotných uspokojovalo. Rodičia sú nám veľkou oporou. Je potešiteľné, že spolupráca s nimi je z roka na rok čoraz aktivnejšia a kvalitnejšia. Určite to aj preto, že už vlastne máme deti našich detí a keď sa na nich obrátime, naozaj sú ochotní a pomáhajú nám, ako len vedia. Za vašu pomoc vám, milí rodičia, patrí úprimné uznanie a poďakovanie. Teším sa, že môžem spolu s vami prítomnými aj minulými zamestnancami spomínať na časy, ktoré sme tu prežili, prosto všetkými, ktorí tvorili a tvoria dejiny tejto školy. Žiadne slova vďaky nevystihnú, čo v tejto chvíli chcem povedať. Chcem sa hlavne poďakovať vo svojom terajšiemu kolektívu za ozaj svetovitú prácu, že sa nám sa odpovedala. Tvoríme a robíme všetko pre dobro nám zverených detí. Veľká vďaka patrí vedeniu školy. Pani riaditeľka Gabike Pajdovčákovi, ktorá je nám vždy ústretová, pomáha nám, o čo ju požiadame a je to vďaka aj našich dobrých medziľudských vzťahov medzi základnou školou. Za ich spoluprácu veľmi úprimne ďakujem. Bývalej pani starostke, Mária Pajdovčákovi, ktorá je zásluhou, máme také krásne zrekonštruované, vynovené zariadenie, ktoré môže zariadiť nejedno zariadenie. Pánu starostovi Mariánovi Brnušákovi, ktorý pokračuje v Ješťapajach a ochotne pomáha, keď ho oslovíme. Aj vďaka nemu sme sa tu mohli zísť, pretože veľkou finančnou podporou nám pomohol túto akciu krásne zorganizovať. Na záver vám chcem aj našim všetkým zaželať, aby naďalej mala dobrých, kvalitných pedagógov, zamestnancov a úspešné deti, ktoré budú robiť radosť nielen nám, ale hlavne svojim rodičom. Príjemný dobrý deň, alebo príjemné, krásne, popoludne, piatajšie. Čo povedať týmto slovom? V prvom rade chcem sa poďakovať, že ste nás prijali a pozvali na toto samozrejšie stretnutie pri oslave 50 rokov. Ako z mojej strany, aj zo strany poslancov obecného zastupiteľstva, ako aj zamestnancov obecného úradu. Je to doba 50 rokov. Keď niekto chce spomínať, tak je teraz na to čas. Vystriedalo sa tu veľa ľudí, vystriedalo sa tu mnoho zamestnancov, ale podľa tých detí, ako ste videli, ten osud alebo ten deň ide dopredu. Môžeme sa tešiť. Keď som sa pozeral na tie fotografie, zozadu, tak som sa našiel. Sám som sa smial zo seba. Rozumiete? Ale boli to krásne chvíle, ktoré treba rozvíjať a podporovať. Ak dovolíte, chcel by som sa ja v prvom rade poďakovať pani riaditeľke základnej školy, pani Gabike Pajdučákovej, že máme takú super spoluprácu. Pani riaditeľke materskej školy, pani Helenke Divongovej, aj všetkým zamestnancom, ktorí pôsobíte a vytvárate ten svoj kolektív. A ak dovolíte, nielen riaditeľkám, ale aj zamestnancom, ktorí pôsobia, či už po tej pedagogickej stránke, alebo v kuchyni, či pri údržbe a upratovaní, odovzdávam maličký darček a to vo forme kvetov. Kvety snáď vyjadrujú všetko, vyjadrujú to šťastie, ten spôsob života, tú živosť v sebe. A neposlednej miere by som sa chcel poďakovať všetkým mojim predchodcom, všetkým starostom, pani starostke, s ktorou vychádzam a spolupracujem, lebo bez pomoci jej nevytvorili sme ten spoločný koláč, ktorý dneska môžeme načínať a užívať. Čiže tak, dnešný deň je na spomínanie
a utvrdzovanie sa tých vzťahov. Ďakujem veľmi pekne. Veľkú pochvalu, naozaj deti krásne vystupovali. No,
Nikdy to je moja srdcová záležitosť, pretože ja som potom pokračovala v základnej škole a vlastne som už 8 rokov na dôchodku, takže stále ako si, keby ma ešte možno zavolali teraz do Rošina do školy, zastúpiť nejaký týždeň, rada by som možno išla, ale som to znamená, takže to už nie. Takže to boli také spomienky, napríklad 21. august 68 ma tu zastihol, zapnuté rádio, asi ako teraz na to pamätám, deti sa hrali vonku okolo bytovky, ja som tam bola s nimi. Pani učiteľka Mieladka Adamčiaková, ktorá mala manžela kolegu učiteľa na základnej škole, oni boli z Ružomberka, tak ona bola spolu so mnou, teda v materskej škole a rádio sme mali na okne a ľudia išli do kora, lebo začínala vtedy žatva, lebo už bola plná prúdne žatva a už sa vypýtovali pani raditeľko, no už teda ja neviem tak správne povedať. Čo nové, no a ja som im už tlmočila teda, čo som počula zasa reagrády a tak. Takže prežili sme tu krásne, krásne dva roky. No. Takže zo spomienok, ja neviem, čo konkrétne by som vám povedala. Bolo obdobie aj také, že napríklad som si doma naškriavala zemiaky a ráno som ich niesla, lebo som musela si privstať, už aj maminka mi pomáhala, aj tatík, aj starký, všetci. Celá rodina, a lebo pani kuchárka ochorela pani učiteľka, ochorela pani upratovačka a ja som tam bola sama, čiže som robila všetko, aj som varila a to bolo také krásne, pretože pri kuchynke bytovkovej sme varili a nebolo treba na ne ani dáko tak mimoriadne dozerať, oni sa chmorili okolo mňa ako čo ja viem, 12 člená rodina, alebo dajme tomu 14 člená rodina. A nebála som sa o nich, že si na čo urobia. A navarili sme, najedli sme sa, poupratovali, poumývali, deti išli spinkať. Chodila som často, taký pán Vláha, tu bol poštár, teda chodil na poštu, mal poštové auto, takže tým som často hostopovala, akože keď som už nemala inú možnosť. No a on mi aj vlastne, čo sme dokupovali postupne, lebo však tá škôlka sa zriadovala, takže postupne sa všetko muselo dokupovať, tak on bol taký nápomocný a vždy nám to bol ochotný doviesť. No a domov takisto, takedy s tobom, takedy autobusom, podľa toho, kedy posledné detičky odišli zo škôlky. Hovorím, bola som začínajúca, mala som 18 rokov, takže svetlomička. A s veľkou láskou som naozaj sa venovala tunajším deťom a rada si na vaše spomína. Ešte raz srdečná vďaka za pozvanie a zabavte sa výborne a tešte sa z toho, že máte naozaj všetko tak, ako to má byť. A prajem vám, aby ste naozaj každý deň sa stretali s ľuďmi, ktorí vás majú radi, aby ste cítili dotyky týchto malých vašich sperencov, aby vás potešili jeden tým sú takíto drobci, ale aj tým, že budú starší, aby sa ku vám hlásili, tak ako u mne sa mnohí hlásia a som veľmi rada, že som bola aj učiteľkou. Ďakujem vám. Ja som prišla do hľadovky o 2 roky staršie ako predchodkynia. Ja som už prišla nielen po pani Cicomovej, ale prišla som dobrovoľne na silu do hľadovky po dvoch učiteľkách z Turca, ktorí tu urobili veľký rozruch. A musela ich pani inšpektorka Tuciková na silu odtiaľ to dostať. No, bolo to pre mňa šok, ja sa priznám, lebo keď som vystúpila z autobusu medzi krávy, stádo kráv, no každá iná kráva ma išla poklad, nie, ja som sa bala kráva. No to by nešlo. Potom som išla hľadať riaditeľku. Taká som ju našla, nerozumela som. Taká som ju našla hore na bývalý, tam niekde u Kubicov, alebo tam niekde bývalý. Už si nepamätám, ako to bolo. A keď vybehla ona v krátkej takej košielke, tak rýchla je bol... Co, u Kendrálu? U Kendrálu, bývalý hore tam na Hohlandovci. No tak to bola katastrofa. Ja som vedela, že asi odídem a že tu hľadovke nechcem zostať. No iba, že potom prišla som domov, ako tak som prebrala,
materskú školu a inventár, keď som preberala, tak som preberala tak proste, že v tom vreci Rozka hovorila, v tom vreci na povale, lebo maľovali, v tom vreci sú také veci, tam sú také veci. A keď som robila prvú inventarizáciu, potom tak som si myslela, že ma zatvoria. No, keď som ja potom týždeň prišla domov na Kysuce, na tom Kysučanka, hej, a som povedala, že nejdem na Oravu, že ja tam nechcem ešte dva roky ísť, tak mi otec povedal, nie moja zlata. Vyplakala si, rozplakala si mamu, ja som ti nasiel cestu, cestovný spoj a ty si len choď. Čo si si navarila, to si aj zjedz. A tak ja som si tú hladovku navarila a na 14 rokov sa stala mojim domovom, doslova domovom, pretože idem sa rozplakať, ale mám presko. No. Máme, plač. Nie treba. Ono to bolo proste tak, že hladovka pre mňa znamená aj doteraz strašne veľa. A keby nebola... Kamarátku. Áno, aj kamarátku, ale keby nebolo Dariny, Ducikovej, Babničovej, ktorá mi povedala, keď som tu robila 14 rokov, hovorí, vieš čo moja zlatá, ty už by si mala z hladovky odísť a ja ti odovzdám, ale ja odovzdám školu v Čimovej iba tebe. Prostá mi povedala mi, že mám na pol ceste do Trstenej, že to mám blízko, no tak som sa rozhodla. Nikdy v živote som si v Čimovej nezvykla. Vždy mňa tam po obede, hlavne po obede strašilo. Lebo tu som bola zvyknutá, že tu sme boli bariáli. Školy, bol tu hľub, bol tu taký iný život. A presne tak zvykla som si v hladovke. No ináč prvý šok som zažila, keď nám začalo to, ja som už bola v tej starej škôlke, nie v tejto. Ja keď som prišla dnes do tej krásnej škôlky a na tom istom mieste bola niekedy iná materská škola. Pršalo nám nielen na chodbu, že sme mali takto poukladané vedierka, ale keď sme nás prišli do riaditeľní, neviem koľko bolo vody, no to bola katastrofa. A potom, keď sa začala stavať, na tomto mieste sa staval to okálové také účko a jedna časť toho účka bola materská škola. To už bola dvojtriedna materská škola. Tam v starej budove sme mali 34 deti, bolo to dosť. Bolo to dosť, dole sme mali jednu miestnosť, mali sme takú maličú záhradu a spálim sme mali, tak to asi schody boli. Keď niekto nám dosadol, tak sa zviesol rovno dole. Bol tam ešte černý kumbál taký, do ktorého práve predtým školný čas zatvárala celé deti. Ja som jej to už nedovolila. No. A čo sa hladovka ozaj, tu som zažila všetko to najkrajšie vo svojom živote. Zažili sme tu plesy. Zakladanie družstva, 90 policajtov, keď sa rušili, to sú také zlé spomienky aj, keď sa rušili tie záhrady, to sme, to bola hrôza, ale kultúrny dom, do ktorého sme si dovolili pozvať ruského odstojníka na besedu, chápete? A ten potom mňa a kolegyňu skoro na Brestove, keď nás panovnica vysom spredia, my sme do dvoho strašne začali hovoriť, že ako si to dovolili prísť, tak nás stále odstreliť. Normálne, pán hodnica si vtedy krákol na kolena a prosil ho, aby nás neodstrelili. A my sme si to hlúpe vôbec neuvedomili, že čo to bolo. Čo sme zažili? Zažili sme tu Spartakiadu. To ženy na ihrisku cvičili Spartakiadu. Akože dokázala tie ženy a že oni boli ochotné so mnou cvičiť tú Spartakiadu. To bola zábava na vlečke od traktora, bola hudba, tí nám bráni, bol ples. Ľúbilo sa to aj pánu doktorovi, ako sa volá teraz ten doktor? No, Čurík, no to sa to ľúbilo. Ten, joj, lebo... A ešte púč je. Ja viem, že žije, ale tak jak ňom neviem, tak si pamätám. A ju ordinuje, ešte sa môžem... A ju ordinuje, no vidíš.
mali sme aj jeho poslať, nie? No, určite, ešte toho. Ale ozaj tu vážila som si týchto ľudí a milujem Uralovu, milujem Uralčinu. Ja, čo som absolútne nerozumela, naučila prvé slovo, čo som teda naučila, tak boli, to bola smatecká. No, potom porodky, kadečo, len raz, začala som rozumieť, len raz som nevedela, čo je to stuke. Jak stuka je v nebe, čo stuke, tak v nebe, čo stuke. No, a raz som nevedela, čo toto stuke je. Až potom, keď mi prišlo, že to je ozaj to meso, čo nechce vidieť jesť. A dokázala som potom šokovať, poviem vám teraz takú príhodu, už je to mrzké. Nie, ako som dorazila jedného guroľa, ktorý nechcel ísť do materskej školy. A postavil sa takto do dverí, mama za ním a sa postavil. Ja tu nevedem spať, nevedem hrať a nevedem srať. Zostal takto, ja neviem, ako by to vybehlo, alebo všiel, alebo to, keď prišiel do školky, tak sa vždy pýtal, je tu tá biela? Keď by počul, že je tu tá biela, to vyšiel. A ešte, nie, potom som, neviem deti, ani to nemám rada, hej, ale raz som zbyla dve deti. Pani Bušová, zo mňa konca mala zo mňa nohy dve ruky. Mala sadu, pamätáte si možno niekto, keď si to ja pamätám, že je Bušová. Mala Jana a druhý, ako sa dalo? Dano a Jano, hej. A oni, my sme už sme boli tuto v tejto škôlke a som počula strašný krík na hodbe. A vyšla som a oni po tej oni dvaja sa hodili na ňa po tých sádrach, hej, tam. A ja hovorím, pani Bušová, chodí za dvere, hej. Ona akože odišla sa nejako otrhla, ja som zavrela dvere. Takto som postavila jednému na zadok, druhému na zadok, ale tak, že ma bolela aj ruka. A oni ukludnili sa a išli. Bolo treba. Oni to proste potrebovali, asi taký šok, alebo čo. Mňa to aj musela, keď pani Bušová, ja som ju dala pozadu. Hoci kedy nie, iba vtedy, keď vás budú takto trápiť, nie? No, mala som úžasný kolektív. Vždy som mala ozaj taký kolektív, nie tak nejako boli predo mnou. Mala som Danku Vadelovú, mala som Helu. Ďakujeme ti, že sme na no, mala som Danku Prtačovú. To sú moje kolegyne, s ktorými sme prežili úžasný kus života. A ja som vedela, keď som odchádzala do Nečímovej, že komu to odovzdám. A vidíte, ako som si dobre vybrala. Vychovala som si, ja si myslím, že výbornú riaditeľku materskej školy. No a okrem toho, že sme mali výborný kolektív materskej škole, tak vždy to bolo, túto hladovke vždy spolupracovali základná materská škola. Napríklad Jožo Šlávka, zástupca, to bolo vždy. Každý pondelok ráno s Bražňou, čo vám treba opraviť? Skontroloval? No a bolo, ako to bolo dobre. Aj ostatní učitelia, ozaj sme spolupracovali veľmi dobre. Prvá spolupracovala s mamou. Áno, presne tak. Spolupráca na úrovni. A Hanka Jovčijová to bol taký poklad. My sme chodili v rámci prestávok, ona prišla s prváčikmi k nám, že by sa mohli pozrieť k nám, to bol také, že to bol ten budove, čo už nie je. No veď ste hodinu školu, my tu už nemáme. Proste sme tu boli taká jedna rodina. Veď to bola jedna budova, bola škola, jedna škola. A škôlka, nie? To bolo vlastne spojené, len sme dobre vychádzali, lebo sme tu žili v tej bytovke. Nie, to mu to hovorí. Tak sme tu žili vlastne tak ako rodina učiteľia, lebo to som ja vlastne robila tú tvorbu, lebo ja som s nimi žila, s tými učiteľkami a vlastne sme spolupracovali, Klára, Lana. Všetko, čo prišlo, sme ako
bolo vlastne v tom čase, keď som ja prišla nás, to bolo 50 sedmičiek ročník, 5 bab na jednom byte. Ani riaditeľ sa s nami neporadil. Pán riaditeľ bol chudák. Riaditeľa nakoniec som presvedčila, že ho ešte ustrihám. To bolo také úžasné, fakt to bola taká rodina. Šlávka vlastne tvoril tu, grou tohoto kolektívu. No, ako... Mihaliakovci. Jurčovci. Vlastne, keď oni povedali, že idú do súborom, tak zdanovo sme išli s nimi. Aj oni ako... Proste to bola taká rodina, naozaj. Som rada, že sme... Keď mi povedali, že idem do Hladovky a ja, kde to je, tak mi ukázali na mape. To bol taký kúsok, nie? Ja, že preba, cestujem, z toho Martina cestujem a super. Ale aký výhľad sme mali, úžasné roky sme tu prežili. Krásne roky. Turista prišla. Ježiš, to bolo úžasné vlastne. Hladovčanov sme naučili, aby nás brali vážne aj v tých kreťasoch. Keď sme išli po Hladovke v kraťasoch, a to nebolo, tak nevideli, bežali na ploty. Lebo sme vlastne, Šlávka vypestoval vlastne turistický rúžok z učiteľiek. Šlávka, Dana, ja, Tereza, Darina, no všetko, čo tam bolo vtedy. Tak ako to bolo také krásne. Tak. A ešte Šlávka naučil spoznávať všetky rastliny. Odtedy som taká hrdá, keď niečo, lebo ďaká jemu, lebo on bol biolog, však a telocvikár, ďaká nemu, ja poznám každú jednu rastlinku, A ešte keby nebolo Joža Šlávku, tak sme otrávené celá bytovka, sme nazberali hríby v boroch a prišli sme aj na súde tam od smeťaky, až smeťaky boli na zadore. Ježe, ty čo za smeťaky? Smeťaky pri bytovke. A Jože, čo máte? Stojte. A poďte sem s tým taškami. A žlčák. A my už pláču sme, že nevieme večera. Jeden sa nám tam nejako zamotal a sme robili práženicu. Sme slintali a bolo to na prd, lebo vlastne ten jeden hríb to pokazil, ten žlčák. Horké. Koľko nám vyhádzalo? Z toho by ste neumreli. Neumreli, ale to je to také. Som rada, že sme si na toho Joža spomenuli. Neviem, poznali ste ho viacerí. Ako babi učil. Takže sa teším. Ja chcem vám povedať, že na Hladovku mám toľko spomienok, že to sa nedá teraz. Spolupráca s družstvom, vlastne sme ho zakladali. A potom vlastne sme si urvali tú kuchárku. My s Terkou sme ju chodili prehovárať, aby prišla. No veď Terka ma zobrala. No však hovorím, povedala čo prechádzka sme ju chodili prehovárať. Daj si prihlášku, bo tam je viacej, lenže mňa z družstva nechceli pustiť. No, taká som bola kuchárka. Povedal mi predseda, že po skončení sezónnych prác. A ja som už chcela v septembri prísť, nie? Lebo začiatok školského roka v septembri. Potom ma v oktobri na konci pustím. Ale cestou Terky som sa dostala do škôlky. A koľko som bola? 17. No, dobre mi bolo. Ešte 14 mohla riediť a vyberať, a nie predseda družstva, alebo čo to? Čo ste? Starosta. To ide o to, že ozaj to boli taký... Ozaj to boli také, ktoré sa vyznali. Dobrú kuchárskú sme ozaj získali. Predtým sme mali takisto dobrú. Pani Kopelová, ona odkladala už aj na to. To bola pani kuchárka takisto. Ona keď bolo malo mesa preučiteľky, tak ona odnesla svoju domáce klobásite. Oni mali väčšie divinu. No tak väčšie odnesla niečo takéto. Spomeňme si ešte na pani upratovačku. A pani Maslaková na to, že ako sme sa bali pani Dužikovej, to bola inšpektorka, ona ešte v tej starej budove, hoci kedy sedela v kuchyni, ani sme o nej nevedeli. A ona sa odpostikovala, čo my sme robili s deti, lebo ona zavreté dvere a nič. Ale najväčšia strana bola, keď sme za Rinku Babničovou zastupovali kuchárku pani Kopelovú. No, pani Maslaková, ona bola strašne zlatá, ako koníčka, ona bola, ona mi vlastnou sukňou leštila tú zem, alebo čo, aby mala všetko v poriadku, len nevedela, mala sa variť. No a keď pani Kotbelová si zlomila ruku, tak sme zostali my, no tak ten nedávny listok, no, ja si pamätám ten na to, ako sme robili palacinky. Urobili sme jednu palacinku, rozkrájali sme ju na 15 kuskov, a rýchlo sme rozdali a pekli ďalšiu. A zase 15
pýtať nejakú palivu, aby bolo meké, lebo kuďatovi to by neboli ani pojedli. Lebo cičo. Ale čo tam bolo, jeden plynový šporok no. A jedna ruka, čo mi je piekla. No, znikajú. To... A ešte také dve kuchárky, ktoré nevedeli baviť. No, tak to bolo. Ale deti boli kuchu. Oni hovorili, my sme dnes mali 10 palacinie. Preto, aby tam tie deti ozaj boli, aby sa cítili dobre a no, aby sme pre nich pripravili niečo pre ten život. A ja som strašne na seba hrdá, že nie že hrdá, ale som šťastná, že veľa, veľa bývalých žiakov, ešte z hladovky, čo už, ja si pamätám mena, viem na šťastie ešte. Ma neobíde bez toho, aby sa mi nepozdravili. A to je to, že keď niekto sa prihovorí učiteľovi, pani kolegyňa, niečo povie ti oceniť, tak, že aký to je pocit. To je pre nás najlepší, najväčší pocit takého šťastia profesionálneho, že nás poznajú a že vedia povedať to slovo, som rád, že vás vidím.